Ahojte, ja som Karin a dnes by som vám chcela povedať niečo o segmentačnej stratégii alebo tiež o segmentácii trhu, ako ju môžete poznať. Segmentačná stratégia je totižto úplne prvým krokom, ktorý by ste mali urobiť ešte predtým, než sa pustíte do akýchkoľvek biznisových alebo marketingových aktivít. Ale aj v prípade, že už nejaký ten čas podnikáte, tak na segmentačnú stratégiu nikdy nie je neskoro. Na úvod by som vám chcela povedať, prečo je takáto segmentačná stratégia vôbec dôležitá. Ide o to, aby ste čo najlepšie pochopili, kto sú vaši potenciálni zákazníci, teda ľudia, ktorí by mohli mať o váš produkt alebo službu záujem. Hneď ako získate lepšiu predstavu o tom, kto sú vaši potenciálni zákazníci, tak dokážete lepšie pochopiť ich potreby, ale aj to, čo im v naplnení týchto potrieb bráni. No a potom ste už len krok od toho, aby ste im vedeli navrhnúť riešenia práve na mieru pre nich. Takýmto spôsobom získate silné základy pre akékoľvek ďalšie aktivity, či už budete pripravovať komunikačnú stratégiu, vizuálnu identitu alebo marketingovú stratégiu, no ale hlavne získate obrovskú konkurenčnú výhodu. Segmentačná stratégia by sa mala skladať z troch hlavných oblastí. Prvou sú demografické charakteristiky, druhou sú psychografické charakteristiky a treťou sú behaviorálne charakteristiky. Na prvé počutie sa vám to môže zdať ako niečo komplikované, ale hneď ako si o tom povieme niečo viac, tak pochopíte, že sú to vlastne veci, s ktorými sa stretávate každý deň. V rámci demografických charakteristík sa zameriavame na 7 takých hlavných bodov. Prvým bodom je lokalita, teda to, kde sa vaši potenciálni zákazníci nachádzajú. Poviem príklad. Ak ste lokálny podnik, napríklad reštaurácia, bar alebo fitness centrum, tak vaši zákazníci sa budú nachádzať v danom meste alebo maximálne v okruhu 30 km okolo tohto mesta. Ak ste ale e-shop, ktorý ponúka dopravu do celej Slovenskej republiky, tak vaši zákazníci budú pravdepodobne na celom území Slovenska. Druhým bodom je pohlavie. Sú vaši zákazníci skôr muži alebo ženy? Samozrejme, nechceme nejak zovšeobecňovať, ale vždy sa nájdú oblasti, v ktorých sú viac doma ženy a v ktorých sú viac doma muži. Napríklad, ak ponúkate kozmetické služby alebo detské hračky, tak vašou cieľovou skupinou budú viac ženy než muži. Naopak, ak ponúkate náradie, tak vašou hlavnou cieľovou skupinou budú muži. Tretím bodom je vek, alebo teda vekové rozmedzie. Myšľajte nad tým, či je váš produkt alebo služba hodná skôr pre mladých ľudí, ľudí v strednom veku alebo seniorov. Ak máte to vekové rozpätie veľmi široké, tak odporúčam rozdeliť si ho na takéto menšie podskupiny. Štvrtým bodom je vzdelanie. Chcete cieliť na študentov, ktorí aktuálne študujú strednú alebo vysokú školu, alebo sa chcete už zamerať na ľudí, ktorí skončili školu. A ak áno, tak ide o ľudí, ktorí majú maturitu alebo o ľudí, ktorí majú nejaký vysokoškolský diplom. Popremýšľajte nad tým, či je pre vás dôležité cieliť aj podľa vzdelania. Ďalej popremýšľajte nad zamestnaním. Chcete cieliť na ľudí, ktorí sú nezamestnaní, pretože máte pre nich nejaké pracovné ponuky, alebo chcete cieliť na zamestnaných ľudí, na konkrétne povolania či dokonca konkrétne pozície. Prípadne môže ísť o ľudí, ktorí sú na rodičovskej dovolenke alebo seniorov na dôchodku. K tomu sa viaže aj 6. bod a to je príjem. Môžu si váš produkt dovoliť ľudia, ktorí majú nízky príjem, alebo chcete cieliť skôr na strednú vrstvu. Prípadne ponúkate prémiový produkt, ktorý si môžu dovoliť iba ľudia s nadštandardným príjmom. Posledným 7. bodom je rodinný stav. Záleží pri vašej cieľovej skupine na tom, či sú slobodní, zasnúbení, ženatí alebo skôr rozvedení. Záleží na tom, či majú deti a ak áno, tak koľko tých detí majú a v akom vekovom rozmedzi. Toto všetko sú demografické charakteristiky, na ktoré by ste sa mali zamerať v rámci segmentačnej stratégie. Môžeme prejsť k druhému bodu a to sú psychografické charakteristiky. Zatiaľ, čo pri demografických charakteristikách išlo skôr o štatistické dáta, pri psychografických charakteristikách už môžeme ísť trošku hlbšie. Avšak, keďže nejde o exaktné dáta, môže to byť trochu zradné. Preto som si pripravila 10 záchytných otázok, na ktoré keď odpoviete, tak sa vám tá psychografická charakteristika bude zostavovať oveľa ľahšie. Môžeme začať napríklad tým, aké vlastnosti danú cieľovú skupinu najlepšie vystihujú. Aké sú ich hodnoty a postoje, ako vyzerá ich bežný deň, v akej životnej situácii sa práve nachádzajú a čo musia každodenne riešiť. Ďalej môžeme zodpovedať otázky ako napríklad, čo robia vo svojom voľnom čase, majú nejaké záľuby, koničky, ktorým sa venujú, sú technologicky zdatní,
Trávia veľa času na sociálnych sieťach? Ak áno, tak na akých? Alebo aké iné komunikačné kanály ešte využívajú? Taký malý tip odo mňa. Mne pri psychografickej charakteristike najviac pomáha to, keď si napíšem 1 až 2 súvislé odstavce textu o tom, ako si predstavujem danú cieľovú skupinu a ako si predstavujem ich život. Okrem toho si zvyknem vybrať ešte napríklad 5-10 prídavných mien, ktoré sa mi najviac pre tú cieľovú skupinu hodia. No a keď už máte vytvorenú predstavu o demografických a psychografických charakteristike, tak sa môžete presunúť na poslednú časť, a to sú behaviorálne charakteristiky. V tejto časti hovoríme tiež o správaní cieľovej skupiny, ale už skôr vo vzťahu k firme, k samotným produktom alebo službám. Tu je kľúčové pochopiť, aké sú potreby vašich potenciálnych zákazníkov, čo im bráni v tom, aby ich naplnili, no a samozrejme musíte ponúknuť aj riešenia pre tieto problémy. Tu je tiež zo pár otázok, ktoré môžete použiť ako záchytné body. Napríklad, aké sú potreby potenciálnych zákazníkov, čo teraz práve potrebujú, po čom túžia, čo vyhľadávajú a prečo nie sú schopní túto svoju potrebu naplniť, čo im v tom bráni, čoho sa obávajú. No a hlavne posledná otázka, ako im my môžeme pomôcť, aké riešenia im môžeme ponúknuť, aby svoje potreby naplnili a splnili svoje túžby. V momente, keď nájdete riešenia šité presne na mieru pre vašich potenciálnych zákazníkov, tak máte vlastne segmentačnú stratégiu dokončenú. V niektorých prípadoch sa môžete stretnúť ešte s jednou časťou, a to sú persony. Persony si môžete predstaviť ako také životopisy alebo profily vymyslených ľudí, ktorí dokonale ilustrujú vašu cieľovú skupinu. Možno so mnou niektorí nebudú súhlasiť, ale pre mňa sú persony už len takým príjemným bonusom na záver, ktorý vám pomôže lepšie si predstaviť toho vášho zákazníka. Podľa mňa to ale nie je nič fundamentálne, na čom by celá segmentačná stratégia stála a padala. No a ďalej pre vás pripravujem taký praktický príklad segmentačnej stratégie, aby ste si vedeli predstaviť, ako sa tvorí ich v praxi. No a na mojej web stránke nájdete aj šablónu, ktorú si môžete stiahnuť, vyplniť a vytvoriť si tak vlastnú segmentačnú stratégiu. Alebo ak by ste predsa len s tvorbou segmentačnej stratégie potrebovali pomôcť, tak si pozrite moje služby, rada vám pomôžem.